Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. K dispozícii mám 5 životov, jednu nápovedu. Mám ovplyvnenie, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď, 7 úloh zdarma. Takže patrilo by sa to využiť. Za splnenú úlohu 1000 rondonov, za nesplnenú úlohu odpočet 300. Rozprávky od Esteniarekovi napísal. Netuším, ale štvrtok by to mohol byť. Z tých mien mi bolo známe iba to, ostatné boli dni v týždni. Ktoré písmeno chýba? A. Ako sa to mení? Tu sú samé Ačka. Tu máme C, D, E, F, G, že by chýbalo G všade. Aj tu G, aj tu G. Prečo v týchto G, to neviem, ale C, D, E, F, G. Zdá sa mi to logické. 1000 rondonov, 6 bodov. 3 úlohy v kvíze zdarma. Mám ich zatiaľ 6. Aký minimálny počet priamok je treba k oddeleniu všetkých postavičiek? No. Jedna priamka by mohla byť takto. Druhá takto. Tretia. Prvá, druhá, tretia. Nie, prvá je takto. Druhá tiež. Tretia, štvrtá. Že by 4. Nedá sa to dať nejako kratšie. Prvá, druhá. Stále sú po dve. Zdá mi, že treba 4. S tromi by som to nevedel urobiť. No, dá sa to s tromi. Nejako zo šikma, že by. Prvú takto. Druhú takto. No, stále mám tu dvoch a tu dvoch, a že by som to potom takto oddelil, šlo by to. Takže prvá medzi týchto dvoch, alebo takto prvá, aby boli dvaja spolu, prvá. Druhá. Sú všade po dvoch. A potom tá tretia. Takže tri. Spočítajte trojuholníky. Veľký trojuholník prvý. Z druhej strany tiež veľký trojuholník. To sú tie maximálne. Prvý, druhý. Jeden takto, druhý takto. Iné také veľké tu. Nemôžem urobiť. Takéto veľké sú tu jednoducho iba dva. Alebo že by tento bol tretí. Toto je prvý. Druhý, áno. Tento je tretí. A potom tento musí byť štvrtý. Takže 4 veľké trojuholníky. 1, 2, 3, 4.
4 veľké. Potom druhá veľkosť by boli tieto veľkosti. 1, 2, 3, 4. 4 plus 4, 8. No a potom už iba pravdepodobne tie malé. Nie ešte malé, ešte takéto. Z dvoch trojuholníkov. Takže na to máme 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 a úplne malý je 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 alebo viacej. Až 28. Na nejaké 4 som ešte zavodol. Koľko minimálne minci treba presunúť tak, aby vznikol obrazec, na ktorý smeruje šipka. 3 po sebe, také L-ko. Čo by som mohol využiť? Do tohto obrazca vyzerá, že maximálne tento spodok, no, tieto tri, toto L-ko bolo toto L-ko, tak potom stačí presunúť iba dve, jedno sem a druhé vedľa neho. Dobre, ešte máme tri životy. Koľkokrát menšia jednotka s predponou deci? 10. Meter má 10 decimetrov. Aká je národná mena Kolumbie? Možno, že aj dolár. Vyskúšame nápovedu. Nie. Peso alebo reál. Peso je také častejšie. Tak vyskúšame peso. Takže Kolumbia, peso. Medzinárodná poznávacia značka Rakúska, Ačko. Dobre, nápovedu som stratil, nápovedu som získal. Posunul som sa až 269 miest. Úloha bez odmeny. 4 ťažké. Bez odmeny a ťažké. Na ktorom kontinente sa nachádza Aliaška? Severná Amerika. Najsevernejšia časť Baltského mora je záliv Botnický. Baltského. Ako sa nazýva hlava katolíckej cirkvi, pápež? Akú farbu má kontajner na plast? Že by žltú. Plast je žltý. Nebezpečná odmena. Život. No to by som nechcel stratiť, nemám ich už veľa. Veda, ktorá sa zaoberá štúdiom ľadovcov, sa nazýva glaciológia. Ktorá si to krajín nemá prístup k oceánu? Uganda, Angola. Dal by som Ugandu. Koľko musí vážiť zlato, aby bolo v rovine so slonom? 350 x 5. 300 x 5 je 1500, ešte tam máme 250, 1750, 1750 deleno 25, 1750 deleno 25, kalkulačku si dáme, kde ju máme. 1750
dzieleno 25, 70. Je tu také je. Nápoveda, to bude treba, ak nestratím pri získaní nápovedy inú nápovedu. Chemická značka sodíka, natrium, v ktorom štáte nájdeme div sveta, sochu Krista Spasiteľa, Brazília, ktorý tvar dosadíte na miesto otáznika. Asi bude súvisť medzi tými dvomi, takže kvet sa dostane šikmo nadol, alebo otočenie okolo stupňov. 180, 90. Tak jednoducho sa to posunie sem. Trojuholníky zostávajú tam. Vlastne sa vymení kruh s kvetom a tam pomenia farby, vnútrajšok alebo iba obrys. Takže tu je to isté, sa to vymenilo, že tu bude hviezda. Bola plná hviezda, tak bude iba obrysová. Takže mala by to byť dvojka. Dobre, nápovedu máme, už máme dokonca dve, životov celkom dosť. Ako sa nazýva ostrý plesňový sír pochádzajúci z Talianska? Dáme nápovedu Gorgonzola. Ktorý tvar patrí na miesto otáznika? Bolo tu toto, ako keby sa to vymazalo, sa to symetricky osovo zobrazilo, alebo zmenilo farbu na bieru, symetricko zobrazilo a doplnilo sa do obdĺžnika zelené. A teraz toto. Potom sa to sčítalo. Takže toto plus toto, keď sčítame, tu bude takýto štvorec. Takže by to malo byť štvorka. Dobre. Koľko zvierat je možno vytvoriť z týchto písmen? Los. Neviem, či sa môžu opakovať. Asi nie. Takže los, so, vidím ma losa. Nap. Los, pes, to sú dve. Také tu ani nie je. Los, pes, zatiaľ mám. Na sa nejaké zviera. Sexok. Dáme si nápovedu. 5 alebo 8. No 8 sa mi dá priveľa, dám 5. A vlastne som pri tom iba 2. Los sop. Nie sop, tam len dokonca. Los pes. Los pes a ešte 3. Jedna otázka. Instagram je zameraný na aký obsah? Obrázky. Koľko mi chýba do striebornej? 83 bodov.
Dve úlohy, stredná obťažnosť. Ako sa volá spevák kapely Krištof? Richard Krajčo alebo Dick? Dáme Dick Krajčo. Krištof Krajčo. Krištof Krajčo. Čím nabíjala rozprávková postavička Rumpel svoju pištoľ? Za ľuďmi. V akom meste sa narodil hokejista Jaromír Jágr? Litvinov alebo Kladno? Dám Litvinov. Nie. Jágr je z Kladna. Jágr je z Kladna. Ktorý spisovateľ napísal príbehy o Sherlockovi Holmesovi? Arthur Conan Doyle. No. Ako dostane z tohoto 18? Dvakrát 2 sú 4, krát 5 je 20. Minus 2. 2 krát 5 je 10, krát 3 je 30. To nejde. Čo sa dá s tými číslami ešte robiť? 5 plus 2 je 7, krát 2 je 14. O 4 väčšie. 3 krát 5 je 15. Plus 2 je 17. O 3 väčšie. O 4, o 3, 10. Ja som to robil. 5 krát 2 je 10. Plus 2 je 12. 12, tak to by bolo o 6. 5, to by bolo iba o 3. 24, 20, 24, o 2. Nemám nápovedu. Nevidím tu žiadny vzťah zatiaľ. 18, 20, 26. Číslo 22. 22 minus 5 je 17. 25 minus 3. 22. 34. Nemá to žiadny súvis. 52 deleno 2. 26. S tým. Ako dostal z dvojky, trojky, peťky, dvaciatku. Peť krát dva je 10, krát tri je 30, minus 10. Peť krát dva je 10, krát dva je 20. Môže byť toto, toto. Peť je peť, ne, ani to nie. Nemám tušenie. Pozrieme, že podľa veľkosti 3, 5, 2, 5, 7, počkaj, 5, 7, 9, 9 krát 2, 10 krát 2, 13 krát 2, tak som to našiel úplne jednoduché, 10, 16 krát 2 je 32. Neviem, prečo som to tak dlho hľadal. Katedrála Notre Dame stojí v Paríži. Hlavné mesto Kanady je Ottawa. Kto hrá hlavnú úlohu vo filme Mission Impossible? Bruce Willis? Nie. Tom Cruise. Tom Cruise. Ešte jeden život. No. Asi skončíme.
Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Vždy dvojky a vždy iný výsledok. 4 deleno 2 je 2, zvyšok 0. 7 deleno 2 je 3. 15 deleno 2 je 7. Tak to s tým nič nemá spoločné. Že by som dal toto druhé číslo na druhú. 4 minus 2 na druhú je 0. 7 minus 2 na druhú, to je 4, je 3. Človeče, no tak vyzerá, že to dobre. 15 minus 2 na druhú, čiže 15 minus 4. 37 minus 4 je 33. No to som nečakal. V ktorom štáte nájdeme mesto Salzburg, Solnohrad, Rakúsko. Prežili sme to. Ďalší život za 11 minút, tak to tu už nebudeme. Ktorá z uvedených uvedených druhom muchotrávok je jedovatá? Cisárska by mala byť, že by... Cisárka? Nie. Jedovatá muchotrávka je končistá. A jedovatou muchotrávkou končíme tento diel, ktorý trvá celkom dlho.